Vítajte u nového videa. V tomto videu sa pokúsim dať do level 80, aby som si claimol potom všetko z Battle Passu. Lebo jak vidíte, mám 850 výbakov, ale v Battle Passe je 200 za free teraz. Takže idem si zapnúť celú mapu, kámo. Keby mi to fungovalo, keby som nemal internet úplne tam, kde by nemal byť. Takže druhá mapa, ktorú Pajus odporúča, by mala byť, ja som ju hral, ale mal by som ju mať, ale pred videom som si kontroloval a nemám ju tu, čo znamená, keď si dobre pamätám, mal byť 5, 6, 9, čo už teraz nie, alebo 6, 9, 3, to bolo ďalej. Tam boli 3 trojky, ne, takže 3, 3, 3, niekam. 3. Mal tam viackrát 6, 9, preto mi to prišlo znepokojuje vtedy, takže 6, 9. A ďalej neviem, počkaj si to musím otvoriť. Aha, 0071. Teda 0071. Mal byť takto ten mapkód. Päť, 6, 9, 3, 3, 3, 6, 9, 0, 0, 7, 1 by to malo byť. Kámo, prečo som to zrušil? Päť, 6, 9, 3, 3, 3, 6, 9, 0, 0, 7, 1. A few moments later. Christmas Space Tycoon. Hej, tu je táto Space Tycoon mapa. Tu si zapnite, že by ste boli sami, lebo keď budete v publikách, tak vám to nebude dávať XPčka, ok? Nebude vám to dávať toľko XPčok, ako by vám to údajne malo dávať v private. Takže, ideme to zapnúť, ideme kúknúť. Ja sa nás kúknem hneď, ako ma to bortne. Teraz môžete vypnúť hudbu. Mne to dalo 32. Viete tu na k tomu free present a zapnú to. Hej. Viete tu na nič není, tu na nič není. Si poviete, normálka, ne? Ale kam prídete sem. Tu. A tu máte oni. Čudlík. Stlačíte čudlík a počkáte 200 sekúnd. Ja si zatiaľ idem pobuildiť basku, lebo za to sú ďalšie XPčka. A few moments later. Takže ja idem skontrolovať to ten. Aha. Už aj tu nám časovač vypršal. To vám to dá fajn 2000, skoro 3000. Určite odporúčam. A FK XP zónu tu máte dokonca. Nedáva to veľa. No. Tu by mal byť kód, že 6, 7, 5, 1, 4.
Ne? Takže ideme kúknúť zase Pajusové video, lebo som neschopný. 6, 7, 1, 3, 4. 6, 7, 1, 3, 4. Myslíš vážne? No, s tým internetom sa fakt nedá hrať. No, jak tu prijete, tu máte nekonečno nábojov! Yeah, baby! Odporúčam ísť do Secret Roomky. Máte tu strašne veľa nábojov, ktoré ani nepotrebujete, hej. Čaká. Ideme stlačiť tlačítka. Táto mapa funguje 100-krát lepšie ako tamtá. Hej. A už mám 40 000. A keď by vám došlo na boje, tak to sa zapri. Grindraila nedáva najmenej, ale ani najviac. Tuto môžete vlastne nechať aj takto. Tu sa budete väčšinou triafať. A tie terče nepadajú, to znamená, že keď tie terče nepadajú, tak tu budete väčšinou triafať. To je nekonečné vlastne. A už mám skoro 100 000, už mám skoro jeden level. Tuto mapu budem fakt používať. No, treba si to priebežne kontrolovať. Pretože, ako hovorím, môžu vám... Hej, teraz mi to prestalo dávať XPčka, napríklad. Mal by som chvíľku počkať a mal by mi to znova začať dávať XPčka. A potom už do nekonečna. Hej. Začalo mi to dávať. Takže teraz by už som to mohol nechať. A neviem, prečo mi to prestalo dávať zasa. Zase to nedáva XPčka, neviem, čo s tým je. Skúsime počkať takých 5 minút. A few moments later. Hej, a zase mi to začalo dávať XPčka. Ja počkam, lebo vtedy som to dokazil. A dávam vám to AFK XPčka. Hej, a takto by som to mohol nechať pustené. A teraz by mi to malo dávať do nekonečnú to XPčka. Takže toto bola moja mapa, no teda Pajusová mapa, ale môj návod. A ďakujem za sledovanie a čau, vidíme sa u ďalšieho videa.